Čaute ľudia, dneska si ideme chytať. Dneska mám tu svojho pomocníka, môjho brata. Čau! No a on dáva totémy a ja idem chytať. Teraz sa nám spawnul kraken, tak tam sa za chvíľu uvidíme. Čaute zatiaľ. No ľudia, už sme tu, dáme si fish radar. Fish radar. No ja myslím, že môžeme ich chytať. No. Na prvý pokus nič. No a ideme ďalej. No. Á, môj bratek. To ide do pozeracia, aby som ho zachytil. Ja som slabší než on. No, ľudia dostanú, či mi to skoro spadne, no. A s týmto printom vidíš, čo máš? Jasné. Lenže neviem, či tam ten, čo máš, tam ten druhý. Potom sa si môžeš babrať. No. No, chytáme. Zatiaľ márne, no. Zanechajte like a odber inak. Budem veľmi rád, keď zanecháte. No tak ľudia, vidíme, že zatiaľ mi nepadlo, no. Tam je čo skoro, ľudia, si dáme nejakú návnadu. No, asi nie. Mám ho. Máš ho? Mám ho, ľudia! Ideme, Bobby, chyť ho, poď! Chytáš ho? Áno. Máme ho, ľudia, fajne. Ako to ide? Pohoda. Napínavé. Strašne napínavé to je. Sranda, že nič nevidel, ne? A keď chcete ísť do tejto tu chytiť krakena, tak si pozrite houseboxové video, odporúčam. Ale môžeme myslieť tutoriál. No. Pravda, že keď chcete sa tu dostať, musíte byť dvaja, inak to proste nejde. Ako to bolo? Ľudia, máme ho! No, tak za chvíľu prídem zase. Takže ľudia, my ideme za môjim bratom, nás čaká na Mosevodík, ideme upgradeiť krakena, aby bol inej variante, alebo taký big, to by sa mi najviac páčilo, no. Alebo gigant, to bolo ešte lepšie. No tak ja idem na Mosevod. Sa teším veľmi, že išiel s nami aj môj brat. Inak aj jeho môžete sledovať. Napíšte na YouTube CIRIPIIK. Dajte mu určite aj jemu odber. No, tak ja som už tu. A pokúsime sa o veľmi dobrý upgrade, keď tak mu pomôžem. Napríklad, takýto, aký máme, je tiež dobrý, je? Áno. Dobre, tak ideme upgradeiť. Dúfame, či padne niečo dobré. A vidíme, že tu je taký lucky event. A vidím, že tu sú aj questy. Takže možno na budúcom videu tie questy budeme plniť. Áno. Tak ja idem upgradeiť. Áno. Ľudia, začiatočníci, proste, keby tak, môžeme natočiť aj tutoriál,
jakie prúty najprv si kupovať, kde chytať a tak ďalej. Všetko sa dá. My sme našťastie mali niekoho, kto nám pomohol. Ale keby ste potrebovali tutoriál, určite Máte nás. natočiť, áno. Takže proste, aké prúty kupovať a stejne vám prečo, že prúty kupovať. Big? Lebo toto nie je Ale dobre. skúsime Ale ešte. skús inú variantu. Skúsime inú variantu, jak mi brat poradil. Je k tomu hexet. No ja neviem. Zajímavo. Ešte skúsime. Ešte skús. Rád by som bola aj za takého, čo máš ty. Amber. Ja mám shiny. Ja si asi takého nechám. Super. Musí byť shiny search, aby sa to spavilo. Ja mám teraz Amber. The Kraken. Je to strašne pekná varianta. Hej, je to také v tej kocke, ne? Dobre, v kocke. A skúsime ešte Colossal Squida. Ja som tak v pohode, pretože... No, Inak ľudia, môžeme dať video, ako sa dostať ku Krakenovi, ale hovorím vám, musia byť dvaja. Je tu kopu vecí, ktorí proste sa robia. Môžeme spraviť tutoriály, ľudia píšte, ne Kubo? áno. My to máme. Akože nemám dovolené komentáre. Ale proste. Je tu toho fakt veľa na objavovania. Inak teraz sa oplatí dosť hrať, lebo je Lucky Event, čo môžete vidieť aj na Kubovej obrazovke dolu naľavo. No Kubo, padne ti niečo dobre? Určite áno. Tak čo? Nepada Squid. No, nepadá. Pravda, že môžeme aj ukázať tutoriál, jak získať nejaké iné ryby. Áno. Alebo jak získať serpenta, to je veľmi vzácna ryba. Alebo Tu ho môj brat ukazuje, ukáž Matej. Áno, serpent. Serpent. Môžeme spraviť kopu tutoriálov, môžeme, proste dá sa. A ktorý sú celkom vzácne. Sme na to dvaja, takže pohode úplne Ale správne. upozorňujem vás na tohto serpenta, čo práve mám v ruke. Toho treba 64 ľadé alebo menej, treba posielať vlak. Ak sa to báz, musíte dlho chytať až hodiny. Určite natočí sa video aj o tom. Raz si kúpime Robuxy a dáme 60 Big. Ja si asi nechám jeho, lebo mi ne... O, tu nejaký veľký. No, tak to by... Ľudia, budeme pre vás tu hodiny farmenia, máme skúsenosti, takže to treba pomôžeme. Nekubo, Áno. kopu tutoriálov, videí, dávajte like, lebo veľmi dlho a veľa času nám do tohto videa treba len spamovanie toto a tak ďalej. Trvalo to hodiny. Áno, takže dajte like a odber proste to. Podľa mňa si to zaslúžime. No, a my ešte skúsime nejakú exotiku ešte, no. Rád by som ešte nejakú. Ja by znamenalo, že koľko stojí taký ten shiny môj big negatív Kraken, ne? Skús ho tam, dá sa tu Ja povedať. viem zistiť. No, choď. Stojí taký 62 000. Jeho Kraken stojí 62 000. Je to strašne dobrá A cena. ja môžem spraviť, ako sa dostať do Mariánskej priekopy, ktorá za chvíľu síce končí, ale aj tak. Vidíte? Môžeme to ešte stihnúť. No, a vidíte, aj toto už je limitované, tiež toto. Už sa to nedá. Tu už sa to nedá chytiť, ale je to strašne tiež vzácna ryba. Som ju mal, ale som ju predal, ja som typický Kubo. No a čo to držíš? Čo tu držím? Je to proste len shiny salmon. Ale, čo mám, jedna vec a to je negatív banana. To je strašné. Vzácna vec. Vie to aj rozprávať? Nevie to rozprávať, Beru, ale niečo vie rozprávať a mám to. Takže píšte do Cirpík komentu, či chcete, lebo ja mám zakázané komentáre, neviem prečo. Píšte do jeho komentu, či chcete ďalšie videá. Budem rád, keď budete chcieť. Ale ešte toto video ukončíme jednou vecou. Kde sa dá taký banana, ako som držal pred chvíľou v ruke, získať, no? Ideme to ukázať? Dobre. Tak, poď za mnou. Jednoducho, je to fakt šťastie, keď vám to padne, aj pri
je to lepšie, keď to chytáte veľa vecí, to proste tá hra potrebuje peňazí, lebo ja proste neviem, či mám trošičky, ale dá sa aj bez peňazí, aj bez Robuxov, len je to proste trochu ťažšie. Jednoducho, z Mosevodu pôjdete na Ancient, vy sa nemusíte spraviť z Mosevodu. Tam môžete ísť k vodopádu, alebo môžete ísť v takom malom bazéniku, čo tam je. A tam sa dá chytiť. Ukážem vám presne to miesto. A keď chcete, myslím, že vylepšiť, tak musí byť Shiny Surf. Môžem? Dá sa dá chytiť aj tu. Tu je proste to miesto na vodopád. Ale ešte jedno miesto je, kde ho môžete chytiť. Musíte ísť sem. Môžete ísť za mnou, kameraman. Pôjdeš sem, vyskačíte hore. Tak. A tu je ten malý, jak som nazval to bazénik, proste jakedy. Tu sa dá chytiť tiež. A to musíte mať proste šťastie, aby vám padlo. Tu máte aj pravda, že skiny. A my sa vidíme asi pri ďalšom videu, nie? No, ja dochytám rybu, no a my sa asi zoberieme na ďalšie video mojho brata, veľmi mi teraz pomohol opísať veci. Ďakujeme, že toto video sledujete a my už asi budeme s vami končiť. Stretneme sa na ďalšom videu, tak čaute. Čus.